Ešte dovolíte, ja som hovoril s pánom Vermezovičom pred touto tlačovkou, takže niekoľko základných informácií. Vladimír Vermezovič viete, narodil sa 30. júna 63 v Belehrade. Ako hráč získal 3 tituly majstra bývalej Jugoslávie v drese Partizana Belehrad. Dvakrát reprezentoval bývalú Jugosláviu, a to v zápasoch s Rakúskom a s Francúzskom. S Francúzskom to bola kvalifikácia na majstrovstvá sveta. V zahraničí pôsobil v roku 89 v Salamanke, Pannonise, Hannoveri. 7 sezón hral ligu v Španielsku, Nemecku, aj v Grécku pôsobil. Nech sa páči, vaše otázky. Ja by som sa spýtal ešte pána Bahunu, že teda, či môže povedať, ako prebiehal ten proces nejak hľadaného trénera. Prvá otázka, a druhá ste hovorili, že angažovali ste vlastne trénera preto, aby naplnil ciele Spartaka, čiže aké sú tie ciele, alebo aké ciele ste si povedali? Pretože si kladieme postupné ciele Spartaku. Minulý rok sme deklarovali, že chceme skončiť do 3. miesta a hrať pohár UEFA, čiže vyhrať, vtedy sme povedali, že najľahšia cesta je vyhrať slovenský pohár. I keď sme nevyhrali slovenský pohár UEFA, hráme, prakticky ciele sa naplňajú, i keď trošku boli vyššie, ale myslím si, že z baráže sa dostať do tejto úrovne je celkom slušný výkon. Ale počas jarnej časti sme zistili, že potrebujeme hľadať trénera, ktorý je, by som povedal, že víťazný typ trénera. A víťazný typ trénera musí vlastne byť zrejmý v každom zápase, musí to byť zrejme v každom ľahkom aj ťažkom zápase, pretože Trnava sa v tých ľahších zápasoch podkynala viac ako v tých ťažších. Tak preto sme sa rozhodli vo vedení, že budeme hľadať takýto typ trénera. Ja som začal myslieť na takýto typ a sme oslovili rôznych spolupracovníkov v Čechách a oslovili sme my. Nebola to iniciatíva, aby ste si mysleli, že sa niekto sem prišiel ponúkať. Ani jeden z oslovených trénerov, či v Čechách, alebo aj pán Vermezovič, sa neponúkal. My sme ho oslovili a on po 2 rozhovoroch našu ponuku prijal. Prijal ponuku s tým, aj tak je formulovaná zmluva, že cieľ Spartaku je získať 1. miesto pre budúcu sezónu. 1. miesto. My ten cieľ si dáme veľmi vysoký. Ale pán Vermezovič je typ, ktorý si myslíme, že nám ho môže splniť spoločne. My sme si určité veci už povedali, určité veci budú diskutované v celom realizačnom tíme. S týmto cieľom sa musia stotožniť nielen tréner a vedenie, ale musia stotožniť hráči a hlavne celý klub. Celý klub. To, že diváci budú na našej strane a diváci túžia byť majstri už konečné, tak to je jednoznačné. O tom nepochybuje nikto. Ale o tom nesmie pochybovať ani tá upratovačka, ktorá tu robí. Ani tí, ktorí predávajú listky. A o tom nesmie pochybovať nikto. Nie v realizačnom týme, ale ani jeden hráč. Budú tu len tí hráči, ktorí chcú byť prví. Ktorým nestačí bodík zvonku, možno vyhrať o 1 gól doma. To my nechceme. A myslím si, že aj pán Vermezovič to tak chce a je na to zvyknutý. Opakujem, tá zmluva je stavaná, zmluva o spolupráci je na zisk titulu. A všetci vieme, čo s tým súvisí. Účasť v pohároch a byť úspešný v pohároch, nevypadnúť v prvom predkole. Čiže chceme byť mužstvo, ktoré tieto ciele dosiahne. Preto sme si vybrali aj pána Vermezoviča. Tie typy, tí ďalší tréneri, s ktorými sme nakoniec neprišli tak ďaleko, boli takisto takéto typy. To je všetko.